Čaute, moje meno je Maťo a vítam vás pri druhej časti z hry Far Cry 3. Takže minule sme si začali túto výbornú sériu a dneska v nej pokračujeme teda. A ideme si dať jednu úlohu, čiže musí zemriť a potom pôjdeme na dejovú líniu, čiže príbeh a tak. Čiže dáme si toto a pokračujeme ďalej. No, takže musí zemriť. Minule som to vysvetľoval, že keď to zoberieme, tak musíme zabiť nejakého označeného enemy hráča, nie hráča, ale skôr NPCčko, ktoré je označené, čiže henten, a musíme ho zabiť nožom, pretože je to tradíciou tam na tomto ostrove. Dobre, tak poďme pomaly, pekne na stealth a pekne si ich tu pozabíjam. Dobre, no poďme. Tak, opatrne, dobre, kľud, ty ma ešte nevidíš, pohoda. Tak. Dúfam, že sa neotočí, aby som si ich veľmi rád ešte rýchlo prehľadal, pretože sa bojím, že by mi niekde zmizli, že by sa despawnili a tak, ale to pochybujem. Dobre poznám túto hru, ale pre istotu. Tak, a ešte poďme zabiť tohto a potom hen toho. Výborné. Hen ten typek ani nebude vedieť, takže pohoda. No poď, poď, výborné. Úspiech, výborné, máme to. Prehľadáme ťa ešte, výborné bracho. Nice, a tento ani nevie. No poď. Dobre. Tak. Tak. Potom musíme ísť za tým doktorom Enhartom, čiže kvôli tej, kvôli tomu dievčaťu, ktoré že vraj tam bolo. Takže sa tam musíme dostať, no, musíme ísť pre ňu. Dobre, mapa je M, výborne. Tak, teraz musíme ísť sem, jasné. Dobre, to si ani označovať nemusím. Stačí, keď nájdem nejaké vozidlo a bude to, no. No. Dúfam, že tu sú nejaké vozidla, pretože pred natáčaním som sa díval na mapu a bolo ich okolo tejto... No, tam je nejaké. A okolo tejto hento, tohto tábora ich tu bolo asi 10, alebo ja neviem, tý koko, strašne veľa, no. Scavenger, dobré, ale ja by som si to vlastne mohol označiť, aby som videl, že koľko metrov, ale vlastne poďme ešte sem najskôr. OK. Tak poďme. No. Ja neviem, koľko natáčam. Shit. Nevadí. Počkaj, ja tu nepoznám normálne mapu. Boha. Ja musím ísť doľava. OK. Ja si zapnem rýchlo stopky, moment. Dobre. Dobre. Stopky zapaté a ideme. Inak zase som zabudol vypnuté FPS, čo sú hore, takže sorry, pokiaľ vám to tam bude vadiť, ale možno v ďalšej časti to vypnem. Dúfam. BTV, ináč, mal som v komentári, že mohol by som dať trochu nahlas tú hru, ale ja sa teraz snažím trochu ďalej hovoriť od toho mikrofónu, aspoň sa snažím, niekedy úplne hovorím pri tom mikrofóne, ale snažím sa proste, takže možno, že by som to dal až takto, ale neviem. Zase vyjebaný psi vonku štekajú, hustné svine. Však počúvajte, neviem, či to bude počuť. Dúfam, že to je počuť, lebo minule to bolo tak trochu počuť, no. Shit, ty hajzel, tak to si posral. Poď sem. Sem poď. Ja dvajacej vás je trochu, hej. Dvaja len. Boha môj, aim, ty kokos, normálne, hambím sa. Tak jasne, keď hrávam všetké hry teraz, tak nie som zvyknutý, no. Ja máme plnú peňaženku, jasne, musím si potom niečo kúpiť, keďže... Nebudem dostávať peniaze, no, keď budem lootovať, tak čo už, no. Tak, ešte 1 km, OK. No, takže. Potreboval by som nejakú novú zbraň, nie tento šrot, čo mám na začiatku, tak to si budem musieť chvíľku počkať kvôli tomu, že je to len začiatok hry, tak nemôžeme mať predsa tie najlepšie zbrania, aké tu proste sú. Pár arzenále, takže bohužiaľ ne. Henty ma nasledujú, teda prenasledujú, hajzli hnusný. Dobre, no to auto akože fakt by mohlo ísť trochu rýchlejšie. Boha jeho. To je inak dobrý pocit to hrať na tak...
na také plynulosti, ja som bol zvyknutý to hrať na 30 FPS HDčku iba, teraz to hrám Full HD, Ultra 60 FPS, dokonca 70 a ešte s natáčaním, easy life bro, easy life. Ako toto není náročná hra, pokiaľ máte nejaký taký proste počítač, kde vám to proste nejako sedí, že je to nahranie a ten kom má okolo 5 rokov, tak by to ešte utiahlo na tie stredné vysoké detaily, samozrejme, ale inak teraz proste ste v cajku, pokiaľ máte takýto komba, hráte nejak staršiu hru, takže pohoda, no. Dobre, takže sme pri tejto vysielacej veži a ideme to aktivovať, no. To bude sranda celkom, to ti poviem. Tak, výborné. Zase parkour, ty vole, normálne aj salta tu budem dávať. Tak. To bude sranda toto, to bude veľká sranda. Dobre. Tak, inak ja chcem robiť, ja chcem vydávať tie videá tak, že proste God of War je teraz taká najviac hlavná séria, pretože bola prvá, ktorú som začal točiť, ako najnovšiu by som povedal. A chcem ju akože teda hneď ako aj prvú dotočiť, nie poslednú. Čiže budem vydávať po dvoch častiach a Far Cry iba po jednej, takže aby to bolo nejako tak, no. Takže tak. Takže tak. No. Počkaj, kade aj. Sme hore, zo začiatku easy, dobre, 100 FPS, easy. PC Master Race. Dobre, no. Tak, kde máme truhlicu, aha, peňaženka je plná, no, tak to si, môžem si oblízať asi len tak. No, som zvedavý, čo dostaneme trpania, ale asi dostaneme, sa mi zdá, že luk alebo niečo také a ešte akáčko, myslím, neviem. Nie som si istý, takže pozrieme sa. Dobre. Tak, vysielací vieš aktivovaná. No a teraz čo budeme mať? Vysielací vieš aktivovaná, jasné. 2 z 18, jasné. AK-47, ako som vravel, a ešte niečo by sme mohli mať. Škorpión, jasné. A opravársky nástroj. OK, zaujímavé. Ja musím niečo asi vyhodiť. Kde mám batoh, ty vole, počkaj, escape. Batoh na kožist. A nie, ja proste potrebujem peniaze, jasné. Ale to sú iba peniaze, OK. Dobre, tak ideme sem, asi, použiť lano, výborne. Potom by som mohol ísť za tým Enhartom. Peňaženka je plná, toto by sme mohli teda spraviť, keďže nám to dá XPčka, akože teraz peniaze aj don't give a fuck, takže dostan tie lekárske zásoby v tomto vozidle ke svietlici, než vyprší čas. OK, čiže musíme sa niekam dostať na určené miesto. Ale nemôže nám ujsť čas, takže pohoda. Toto je veľmi ľahké celkom, pokiaľ viete riadiť, čože ja viem, celkom by to ide v týchto hrách, hlavne do Far Cry. Takže pohoda, no. Toto je taká jar. Easy. Toto je easy. Pokiaľ sa teda nevykotíte, jak jebnutý. Dobre. Fakt, vykotiť sa to sa nedá normálne na Far Cry proste. To je fakt, pokiaľ robíte len debiliny. Serus, bracho. Ups, sorry. Sorry, nechcel som. Ti ani zbranie neší, to si robí prdel. Dobre, takže dostali sme sa sem a ideme hneď aj hore, takže pohoda. Dobre, hlavná úloha, ideme na to. Tak, bežte za doktorom Enhartom, výborne. Ó, body dovednosti, nice. Dobre, čo si aktivujeme? Alebo čo si kúpime? Vylepšená první pomoc, adrenalín, jasné. Aha, jasné. Ja by som prvú pomoc, ja by som si dal toto, čiže pokiaľ nebudem mať tie injekcie, čo môžete vidieť dole tie lekárničky, pokiaľ tam budem mať 0, tak proste sa mi viacej slotov obnoví, čiže 2 nie na miesto jedného, no. Dobre, muníciu aspoň zoberiem, no. Tuto bude obchod za miesta, takže by som tam mohol nakúpiť rovno aj u neho, u doktora Enharta. Boha, ale strašne pomaly chodí ten Jason. Jaj, bože, ty rakovina hnusná. Niečo mi ťahá slúko. Shit, nevadí. Dobre, ja idem najskôr do jeho domu zobrať, alebo niečo skôr kúpiť, aby som minul peniaze.
Tak, Doom doktora Einharta, jasné, nebudeme si o tom čítať zbytočnosť, takže muníciu nepotrebujeme. A mohli by sme dokúpiť samozrejme napríklad muníciu do RPGčka a tak, ale nepotrebujeme to. Čakaj, takže čo kúpime? Mohli by sme kúpiť tú MP5-ku, alebo vyskúšať ten škorpión. Predĺžený zásobník, tlumič, no tak to by sme mohli vyskúšať, takže dáme ešte na to nejakú peknú farbicu. Ohníva, to je taká divná, červená môže byť, taká okej. Okay. A vyskúšame to namiesto tohto, no. Dobre, môže to mať iba jeden, áno, dobre, jeden upgrade, výborné. A muníciu nepotrebujeme, výborné. Tak, ideme za pánom doktorom Enhartom. Lenže ešte tu máme nejaký ten loot, pekný. No ber to a ešte tu, výborné. No bože, však držím to Ečko jak debila, nič. Dobre, kde ste, pane? Anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that's it. Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Hmm. Dobre. Ten je siete jak dielo, no. Ten je siete jak dielo. Dobre, tak. Takže to bola Daisy, nebola to Líza teda. A ideme teraz za ňou. Len samozrejme, loot nepočká. Sorry. Dobre. A je hore? Hore je. Áno, áno, áno. Dobre. No serus. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm. But she had cut through a field of anti-aris toxicaria. Upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs. To the west. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. The girl must live. For you and me both. Jasné, bracho, jasné. Kvôli tebe aj kvôli mne hovoríš, hej. Húby v hlubinách. Dobre, takže musíme ísť teda pre húbičky na to, aby sme skľudnili horúčku, alebo proste ja neviem, ako to povedať, čo má horúčku, či čo to má tá Daisy, ale že proste je teraz chorá, ale že sa presekávala cez nejaký strom, ktorý bol toxický a samozrejme sa nakazila, alebo jak to mám povedať. Dobre, prasiatko potrebujeme zabiť. Svine, stojte, ja si vás potrebujem zarezať. Kančí kúče, jasné, to sú kanče a ešte sú tam aké? Prasce, tam sú ešte nejaké. Sumka na munícii, jasné, to sa bude hodiť. O, ty svinia hnusná jedna. Doslova. A tá jedna je kde? Tá jedna je kde? Dobre, ja si zatiaľ vytvorím... Počkaj, kde to je? Je aj výroba. A sumka na munícii, kde to je? Kde to je? Tu. Dobre, takže máme jednu. Potom potrebujeme buvolíku, že jasné. Dobre, tu potom už vyrábame šliaké veci na vrhací výbušniny, palivové nádrže, na rakety a tak ďalej. Dobre, a to jedno prasa tu zdrhlo niekde. Svinia jedna, hnusná. Dobre no. A nie, tu je. Stoj, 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 prasiatko. Dobre.
Inak neudíš zlatých ľudí. Dobre. Tak, stále na west, okej. Okay. Čiže na západ, idem na západ, nie. Toto je, počkaj, toto je sever. Toto je východ, to si robíš prdel. Toto je východ predsa. Dobre, no. Hopa, nice. Páči sa mi tá... interakcia, ale skôr, jak sa ten Jason prispôsobí proste tomu, že skáče do vody, tak spraví šípku, no, to je pekné, no. To je veľmi pekné. No. Nájdete vstup do jaskyne, to máme proskoumej tej jaskyne, nájdete huby. Áno, určite vie, čo robí. Aspoň aj ja viem. Leap of Faith, jasné, tu nie sme v Assassin's Creed, ale vieme, že proste je to od Ubisoftu, takže pohoda. Dobre, toto jak, kurník, toto jak. No, plávaj. Okej, okay, tak, jasné, proste to prejsť treba, jasné, poďme ďalej, poďme. Ježiš, som myslel, že padne normálne. Dobre, koľko aj natočených, nejak 15 minút cirka, neviem, mám tam 13, takže asi 2 minúty natáčam. Dobre, to je fet. Aha. Nikdy sa nepozeral na svoje ruky, čo? Hej, no, je to taká novinka, by som povedal. Ja mám rád modré. Aj. Ilúzie, tu na mňa skúšate. Možno. Boha, nehovor mi, že si to tam rozdali niekde, tak je to hovoril vtedy. No, ale... Okay. Jasné, Riley. Brácho. Zaujímavé, dobre, skade ide to akože svetlo? Dobre, no. Nie, to sú pekné halučky celkom, no. Ježíšak. Boha. Aj, konečne. Hríbiky, všade sú hríbiky. Tak vieš, skverem by to ide, no. Vieš kvôli čomu? Chodil som na IMA mapy šliaké v CSGO, tak som sa naučil. Čo ti budem hovoriť? Jasne. 150 FPS, oh my god, to je bolo veľa. Dobre. Batman! Je, zober to, nice. Vytrhni to poriadne. Jasné, on zobere kúsok tej hubičky. Nie, že by zobral ty kokos normálne to s koreňom aj s kameňom, ale ty kokos on proste iba kúsok zobere. Čo si zle? Tak. Láho panenky, hej. Zajímavé. Tu už je večer, hej. No dobre, tak asi celý deň sme tam boli. Zajímavé. Nie si trochu hladný, Jay? Asi nie, čo? Mal by som si už kúpiť aj náboj. Ináč mám 12 nábojov. V zásobníku ďalšom a ešte ostatné, no. Takže sranda. Vyzerá to jak taká obyčajná pištol, no. Kebyže nemá tam tie želieska, alebo jak to mám povedať. Tá pažba. Pažba, pažba. Tak. Dobre, vraciame sa s hríbikami halucinogénnymi. Hríbiky. Dobre, dostanete sa na vrchol útesu, to máme, komplít, kšt. Dobre, odškrtnuté, vraťte sa k doktoru Edhartovi. Do skleníku. Skleníku, jasné, samozrejme. Jasné, tu je ešte jedna bedňa, tu by som mohol zobrať. Pohoda.
Tak, berem, no, boha, ja držím to Ečko skôr, aby to rýchlo na, dal tú interakciu na to, ale je stále nič. No mám to, bracho. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh, yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. Pravil som to. Horúčka. What did I do with the burgers? Oh, yes. I finished them off. I finished them off. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Ah, ideme na ňu čeknú, no. No poďme. Tak. Rýchlo nakúpime. Munícia, doplniť inventár, samozrejme niečo predáme. Easy, dobre. 870, ale mohli by sme si zväčšiť peňaženku, takže ďalšia časť bude asi o lovení. No čus. Jason. No. How you feeling? You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. Yeah. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, you know. Stop. Daisy. No. I'm so, so sorry. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've gotta talk to the doctor about the others. Yeah. You sure? Go. Jason. Whoever did this. Whoever killed Grant deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. I'll be fine. Wait here, all right? I'm gonna find the others. Zaujímavé, no. Did you find your friend? Áno. Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. Volání medúzy. OK. Takže túto medúzu si už necháme asi nakoniec, ale sme blízko, hneď vám ukážem. Potrebujeme koziu kožu a tá kozia koža sa nachádza v tejto oblasti niekde, takže mohli by sme si uloviť nejaké kozy. Takže poďme na to, no. Poďme na to. Inak prvý
druhýkrát ideme na tento, ešte jak sa to, a kurva, ja neviem, aha, to si robíš prdel. Ono to musí mať nejaký, to si robiť, ja nemám názov normálne, počkaj, to musí byť niekedy. Pokroky, to nič, rýchle cestovanie, to nič. Kluzák, kluzák, ale po slovensky, jak sa to povie? Bože, tam musí aj nejak inak povedať. Neviem, lietadielko to bude volať normálne, čo si zle. Dobre, takže tu niekde pri, zastavíme, aspoň sa pokusím. Shit, dobre. Bez zranenia. A musíme ísť hľadať kozy. Samozrejme, nemusia tu byť, ale musia sa spavnúť najskôr, hej, takže ideme hľadať, to bude sranda celkom. O, tam niečo vidím. A to je vtáčik, tak to nič, tak to... A, tam sú kozy, vidím kozy, takže si označíme kozy. Kozy, kozy, kozy. Dobre, a máme náboje, takže si môžeme teda pekne ísť uloviť tie kozy. Bože. Tak, zatiaľ vidím dve, ale určite sú tam alebo tri, alebo štyri, takže pohoda. Stoj, koza. Dobre. Dobre, takže dám tichlo. Zotni to. Jo. To nemôžeš mať orgazmus, Jason. Dobre, ďalšia, výborne. Som najlepší gamer, takže si ticho. Samozrejme musím si to natrénovať nejako, ten aim, takže bude to aj lepšie. Dobre, a teraz kde som zabil tú, tu je dobre. Naj, takže to je tretia a potrebuji som ešte jednu do štvorice, no. Takže, poďme hľadať. Á, ďalšie kozy. Takto sa lovia kozy. Granát pod... Čo si zle? Dobre no. Kde je tá? Tu je. Čakol som, že to zabije jednu, ale pochyboval som, že to zabije všetky, takže oh shit. Pirates. Dobre, utekajte. Dobre, kde je tá jedna? Tu. Dobre. Tak, môžeme si niečo vyrobiť, takže poďme na to. Tak, výroba, samozrejme, a môžeme vyrobiť púzdra na zbraň, čož dobre, to je dobre. Jelení kúže, ďalej na výbušniny a vrhací predmety. Toto si vyrobím jednu a môžem ešte toto a ešte na výbušniny by som povedal, že okej, dobre, takže to je ostatné. Leopardi kúže a tak, okej. Vepšová kúže. Vepšová, dobre, takže to budem ďalšiu potrebovať asi. A teraz kam? Máme takých 27 minút natočených asi cirka. A mohli by sme ísť teda... Vepšová kúže. Kde môže byť web? Neviem, ktorý je vepš. Vepš. Neviem to teraz povedať to, že... Vepš. Web. Dobre, dobre. No. Neviem, či je... toto je kančí. Kančí kúže, takže... Neviem. Neviem, neviem. Vepšík. Vepšík. Neviem. Mohli by sme ísť potom na jeden tábor, lenže ja si chcem zabiť týchto dvoch debilov, ktorí sa tam ondia. Neviem, čo robí. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Tí majú inú party, počúvaj, tí majú inú party, no. Čo si zlé? Nice. Chlapci moji. Dobre. A mohol som dať ešte... Dobre, ja som mohol... Ja som mohol dať likvidáciu, lenže zrazu to nefungovalo, no. Dobre, prehľadáme telo. Kamaráti, ja som vám iba pomohol, lebo vy ste boli nejaký narušení. Dobre no, takže toto si ešte nechám teda, nebudem brať akáčko zbytočne a ideme... kde ideme vlastne teraz? Ja by som ešte dal chvíľku, takže by... mohli by sme ísť sem, takže poďme tam. Kde je tá loď? O, tiger kámo, tiger, toho musím zabiť. Budeme mať kožu aspoň, nice. Toto milujem proste, keď ste niekde a zrazu tu majú len tak klietku položenú a v ňom nejaké, v tej klietke nejaké zácne zviera, no. O kurva. Mrchá hnusná, nie, čo má mačka, čo má mačka. Ečko, očko, ty si svinia hnusná. Ja ti dám. Dobre, easy. Tigr sumaterský, dobre no. Ty hnusná mrcha, no poď. Dobre. Tak máme tigří kúže.
A kde tá loď, ty vole, ja som asi slepý. Normálne sa despavnula tá loď, čo si kár normálne, čo si zle. To auto by som mohol pozemiť vozidlo a poď tak. Poďme na to. Nebudem to nič triať, ideme rýchlo si pre autíčko. Ja to bolo ešte to naše, že? Jasné. Dobre, takže oslobodíme tábor a potom ďalšiu časť by sme mohli spraviť. Dobre, serem na vás teraz kozy asi. Ale sorry, musel som. A potom ďalšiu časť by som natočil trebár z niečo iného ako tábory, vysielacie veže a taktiež, alebo lovenie dokonca ešte vlastne, to lovenie musím spraviť, keďže potrebujeme veľa vecí na začiatok. Takže hlavne to lovenie, až potom keď budeme mať voľný čas, tak by sme sa mohli vrhnúť na niečo iné trebárs. Dobre, toto nepotrebujem, takže ideme sem. Výborné. Tak 28 minút mi ukazuje, takže máme nejaký 30 už natočený. Dobre. Tak, mapa a... dokýval sa. Okej, okay, lenže ja nemám náboje, takže to bude sranda, no budem si dávať jednotky asi s tým, takže to bude veľká sranda, keďže nemám ani mieritko. Takže sranda. A na stealth neviem, ako to spraviť, takže to bude sranda celkom. Príjemné hudby, no. Zaujímavé, ináč tu není skoro žiadny rozdiel medzi tou grafikou, pokiaľ to máte na vysokých alebo na nízkych, takže pohoda, úplne pohoda. Takže úplne nezošpatí vám to hru nejako, tie detaily, takže keď to máte na najnižších, takže pohoda, no. Ako sú tam nejaké, že proste, že nejaké efekty a tak, by som povedal, že to je krajšie samozrejme, ale nevravím, že to je o niečo, že to je niečo dokonalé, hej, ale dobre to je, proste, no, také. Aj pre slabé počítače hlavne. Dobre, tak ideme označovať. Dobre, ešte tu nikoho nevidím. Ups, chlapci. Majú tu vyjebnutého psa, to si robíš srandu. Boha jeho. Počkaj, to ma už vidia? To mi nehovor. Dobre. Tam si označíme ďalších. Majú tam z toho pštrosa, či čo to je? Estola, kanuar, či kanuar, neviem, kanikur, neviem, kanuar, kanár, neviem. Teraz neviem, či to prestrelím, alebo nie. Ale viem, že sa ide vyšťať. No poď, ukáž nám, jak štíš. Ty, to je vodopadka. Tak. Dobre. Musím dávať takéto jednotky, a keď sa to posere, tak sa to proste posere, no. Ja by som si ešte raz veľmi toho psa označil. Dobre, mám ho. Teraz kam? Mohol by som ísť zabiť pomaly hen toho, lenže bojím sa, že ma uvidia, keď pôjdem tadeto, takže... Oh shit. No, o tom vravím. Dobre, henten už zbadal, takže to bude sran... Ups, nie. Dobre. Ten pes by mohol... Čo ty pes? Ty čo? No. Kurva. Dobre, už mám len C4. Dobre, takže... Ups, nie. Rock and roll baby, ideme na to. Zober to a ideme. Prebíjaj to! Boha! Ty kokos, posral som to, no, posral. Nemal som náboje, no, kebyže mám tie náboje. A kebyže toho ja nenávidím proste tých psov, proste, oni sú takí hnusní skurvisiny. Tí psi vyjebaní. Dobre, bereme akáčko. Nebudem brať také kokotiny proste s nízkym poškodzením. Poškodením, tak? Nebo poškodením? Poškodením asi čo? Drž hubu! Ježiš. Je kasuár, jaže kanuár nejaký do boha. Ježiš. Už je kasuára, jasne, dobre. Tak, vás som už lootol a ešte... Kde boli tie looty? Jasne, tu. Aj toho psa by som mohol lootnúť, ty svinia. No to na, toto si užijem. Bože, aké disgusting, však to je nice. Bože, ježiš. Dobre, 31 minút, takže... Môžeme to ukončiť rovno aj, takže... Dobre.
Čo to máš? Brokovnicu, hej, to by som si mohol zobrať ako druhú zbraň, ale však na čo nám? Si zoberiem potom nejakú inakšiu, vylepšenú inú zbraň, takže v pohode. Tak, rýchlo to tu lootnem, ale neviem, kde to je. Však tuto sa to neblískalo. A tu je to, jasné, zabieram ich hneď. A ešte tu je niečo, dobre, takže to zoberieme. Vylutujeme to, nice, výborne, poď. Peňaženka je plná zase. Ty vole. Preto to by sme mali už ísť loviť. Dobre, tu máme nejaké už tento misie, dobre. Vidím, že sú tam dve misie, takže možno tam bude nejaké vzácne zviera, ktoré by sme mohli potom uloviť. Takže uvidíme, no. Dobre, máme, ideme. Munícia, kúpime niečo a zároveň ešte by sme mohli niečo kúpiť. Neviem čo, ale... Útočné pušky, niečo by sme mohli vylepšiť. Akáčko sa nedá vylepšiť, že nie? Ale mohli by sme tam dať niečo. Počkajte. Kúrnik. Odstreľovací pušky, to nič. Speciality, luk, nič. Mapy, špeciálne zbranie tu máme. Kanon. Ja aj to som dostal od Uplayu, jasné. Útočné pušky, upravy, dáme tap a niečo si tam dáme. Nie, dáme si toto, spásky, kámo, tak to vyzerá inak dobre to akáčko celkom. A mohli by sme si dať ešte aj toto. Dobre, kolimátor máme a ostatné to mi je jedno. Dobre, tak toto dáme preč. Takže muníciu, počkaj, muníciu mám, výborne. A ešte predať nejaké kraviny, výborne, máme, tak, výborne. Dobre, pozrieme sa ešte na tie úlohy, čo sú tam, ale nebudeme ich robiť, takže tak. No, čo tu máme? Can you help out with the items on the bulletin board? Áno, môžem tu pomôcť. Jasné, ale. Dobre. Takže zase skončíme pri tabule, výborne. Pri tabuli skôr. Dobre, takže máme akáčko a ešte aj túto. Dobre, takže už máme dve púzdra. Výborne. Dobre, takže. Dík za pozrite. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment, odber. Po prípade to zdieľajte na Thajskom Buku alebo Fakbuku. To je jedno, je to, je to isté. Dík za pozrite ešte raz. Ostatné odkazy nájdete dole v popisku videa, ako sú odkaz na Facebook, kde dávam informácie ohľadom tohto kanálu. Ďalej tam je Snapchat alebo Instagram, kde si môžete pozrieť všelijaké moje fotky a ešte je tam Ask, kde sa môžete opýtať mňa, čo len chcete. Takže dík za pozrite ešte raz, uvidíme sa pri inej hre, asi God of War, takže zatím sa majte a čaute.